Takže čauko, toto je moje prvé videjko a rozhodla som sa dokumentovať moju cestu vysokou školou. Chyba? Áno. Prečo idem na výšku, keď som taká sprostá? Kto vie? Neviem. Každopádne, v tomto videu si môžeme rozobrať, respektíve ja poviem, jak prebiehal môj prvý semester na mojej vysokej škole. Čo sa tam dialo, jak dopadli moje úžasňacké skúšky a veľa ďalších informácií. Takže hej, môžeme ísť na to. Jedného krásneho dňa som si povedala, wow, už končí škola. Mala by som si možno nájsť aj nejakú vysokú školu, lebo ten titul sa akoby celkom hodí, že? Však samozrejme. Tak som si povedala, že dobre, chcem ísť do Zlína na grafický dizajn, keďže som vyštudovala si propagačné výtvarníctvo na strednej. Hlásila som sa, urobila som portfólio, všetko, neprijali ma. Nastával bod zlomu, že oh shit, som celkom fakt. Jakoby veľmi, veľmi dosť fakt. Že teraz čo budem robiť? Môžem rok počkať a potom sa hlásiť niekam, ale v tom roku budem musieť nejakú prácu nájsť alebo volačo a proste, hej, nechcela som čakať. Chcela som to hneď. Ja nerada čakám. Tak som bola, že hupsíček, pupiček, čo teraz? Nejakým spôsobom som zistila, že actually možno pôjdem do Trnavy. Neviem už jak, ale potom som sa dozvedela, že čosi, aj moje ďalšie dve spolužiačky sa hlásili, keď nás tam príjmu všetkých, aspoň nebudem za debila sama. Tak som si tam dala prihlášku, urobila som si teda portfólko, čo som musela vlastne prekonvertovať do stránky, lebo prišli také dotazníky, hej, na tie príjmačky. A tie otázky boli v celku zvláštne. Boli veľmi zvláštne. Boli to vlastne otázky typu akú estetik máme a boli tam akoby možnosti, že ja neviem, cottagecore, fucking cyberpunk a proste toto, hej. A ja si poviem, že prečo? Že neviem. Ale každopádne som to celé vyplnila. Potom nás čakali pohovory, čo sme mali vlastne to boli iba online, čiže som chillovala. Ja som maturity mala tak, že mi to akurát vychádzalo, že proste úžasné. Tak som si povedala, že OK, idem na to. Tam som také omačky povedala, že jasne, toto bola moja prvá voľba, chcem tu byť, musím tu byť a podobne. Samozrejme, nie všetko z toho bolo 100%, čo by som chcela. Samozrejme, ukázala som im tam, že ja viem robiť všetko, proste ja viem fucking animovať viac menej, viem ilustrácie, viem proste neviem čo, že proste ma to baví a tak ďalej. Potom som tam iba prihodila také, že little sparkle, takzvané, že som sa ich aj popýtala nejaké veci, nech vidia, že mám záujem. Som sa opýtala, že akú hru majú najradšej. Čož zasmiali sa na tom a potom ma čakali vlastne písomné príjmačky, čož boli vlastne, prišli sme do Trnavy, tam, kde by sme už mali tú školu, teda tú univerzitu, do tej budovy. A dali nám písať na počítačoch vlastne test, taký viac menej. Písali sme teda jednak test z angličtiny a druhák z všeobecných znalostí. Tam bolo všetko, politika, hudba, všetko možné tam bolo. Takže reálne som sa učila asi nič.
Iba očkom som si pozrela, že sme sa zložili ja a tie 3 spolužiačky na takú príručku, čo predávala tá škola. Bolo to useless, ale každopádne som si to iba očkom prešla, že cca, že OK, dá sa. Prišli sme tam, ja som iba vedela, že to má byť hardcore, čo mi povedali, lebo ja som mala ten posledný termín, keďže som bola posledná v abecede skoro. Tak som tam bola, že dobre. Písala som to proste s tým, že není na to moc času, hej, musím to speedrunnúť. Tak som proste speedrunla a potom kúkam, že to som nejako moc rýchlo speedrunla, lebo jak si mi ešte viac jak polka toho času ostáva. Tak som si povedala, že tak nebudem za debila, hej, a potom som si to iba tak pozerala a ešte akože fact checkovala a tak ďalej. Z angličtiny to bolo tak isto, ale až na to, že to som veľmi, ešte rýchlejšie som to dorobila, hej. A potom som tam iba sedela, lebo nechcela som byť ten prvý idiot, čo odíde, hej, hneď. Čiže som si počkala, že nech aspoň takí 3 ľudia odídu, že až potom môžem ísť aj ja. A zobrali ma. Mala som celkom dobre skóre, nebola som akože v tých spodných líniách, celkom dobre som to dala. Angličtinu myslím, že 1 stop niekde, povedzme top 20-30, hej. A hlásilo sa to tam veľa ľudí a tak ďalej. No a teraz nadišiel moment. Začína škola. Prvý deň školy. Ja som bola úplne, že mimo z toho, že dobre, neviem, čo tam je, kde to je, hej, ale prvý týždeň bol úplne, že v pohode zadarmo, vlastne. Tam nám iba vždycky na každej hodine povedali to isté, že nemáme absencie mať, že musíme chodiť a tak ďalej proste. Klasické keci. Čiže to bol free week, nejaké aklimatizovanie, že dobre, už tu chodím. Mala som aj trošku problémy s bývaním, čiže to môžem urobiť ďalšie video, ak by to niekoho zaujímalo vôbec. Každopádne prvý týždeň, pohoda, nič. Jak tie týždne išli, tak z tých, akoby ten prvý mesiac školy som bola tak v tom, že proste dobre, try hard, musím písať všetko od slova do slova, lebo oni nám nechceli dávať tie prezentácie kvôli neviem čomu proste, ale nemohli sme si ich ani fotiť, čiže som to všetko od slova do slova si písala proste try hard, hej. Na niektorých hodinách som bola už tak proste unavená z toho, že proste moje ruky normálne fyzicky nemohli. Mne takto padli a už som nemohla písať ani nič proste. Tak som bola úplne mimo. Každopádne som veľmi vďačná za ten kolektív, čo tam máme, pretože sú tam reálne ľudia, ktorí tie naše poznámky, čo každý nejaký fragment poslal, oni to dali dokopy, ešte to spoznámkovali a urobili úplne luxusné poznámky, z ktorých sa tak dobre učilo, že aleluja, proste ďakujeme. Takže to bolo také zaujímavé niečo, hej, čo akoby tie prvé. No a potom začali byť proste už, niektorí učitelia boli takí, že také secret testíky si napíšeme, hej. Ja som sa samozrejme na nič z toho neučila, že ani som to neotvorila, pretože vždycky som na to zabudla proste, hej. Čiže ja som tam dostala také celkom nízke skóre, hej. Ale nakoniec, akože na konci semestra som to úplne dobehla, že relax, pohoda, že nič to neznamenalo, viac menej, čiže v pohode. A potom po všetkom tomto trápení prišli skúšky. Skúškové obdobie. Poviem, učila som sa niečo, ale niečo som sa neučila vôbec. Vlastne mali sme pár skúšok, niektoré z nich boli úplne že easy, že zadarmo, niektoré celkom ťažké, hej. Mali sme 3D modelovanie. To som dala na Ačko aj s tým, že som prvýkrát v živote niečo modelovala proste.
Ale dostala som Ačko z toho. Taktiež, čo robíme hry na Game Jame, aj to proste Ačko, to bol iba pohovor, povedala som, že no, robila som veľa, oni, že dobre A. Ďalej Ačko som dostala ešte z niečoho som dostala Ačko. Neviem už z čoho, ale viem, že niečo tam bolo. Áno, vizualizačné schopnosti základné. To bolo, že nakresliť zadanie a známka. To si ešte teraz opravujem, jak to natáčam, čiže, lebo mala by som Ačko. On mi proste povedal, že to je na Ačko, ale ja som mu povedala, že ja s tým nie som spokojná proste po tej jeho kritike, čo mi dal. Takže to prerábam na kompletku a uvidíme. Pošlem mu to potom. No a potom boli niektoré predmety, že celkom akoby hardcore. Napríklad dejiny masovej komunikácie, tam som sa akoby učila celkom. A aj som to dala, ja som to aj zvládla. Proste napísala som to, prešla som, super. Takisto herné mechaniky, to sme mali jedinú skúšku, čo sme mali vlastne face to face, že ústne sme to, lebo všetko ostatné sme písomne riešili. Takže tam to bolo také, že dobrú otázku som si vybrala v pohodičke bez problému, hej. Aj bez učenia som to prešla s rezervou, úplne v pohode. No a potom tu bola dejiny hier v kultúre. Well, FX. Neprešla som. Čiže teraz pôjdem ešte 21. na opravu a dúfam, že už to dám, lebo dejiny hier v dejiny kultúr v ja neviem, jak sa to volá, proste kultúra, hej. Ja som si na ten jediný predmet som si verila, že to dám proste, lebo som to mala na strednej vlastne. A zrovna tento jeden predmet som nedala. Čiže, hej, teraz vlastne sa budem tryhard učiť, nech to proste dobre zvládnem. A hej, uvidíme, jak to dopadne. Keď tak, možno urobím, že každý týždeň, lomeno podľa možností, ak sa bude dať, tak budem dávať také updaty, storytimey, niečo. Kľudne, hej, keď budem mať čas na také veci. A hej, už sa celkom teším na ten druhý semester. Som z toho ešte taká, že čo ma čaká, lebo je tam veľmi veľa nových predmetov, ktoré vlastne neviem, čo majú byť, čo sú zač. Ale sú tam niektoré, ktoré majú celkom zaujímavý názov a znejú, že by ma bavili reálne. Vlastne niečo jak naratívny dizajn alebo také niečo sa to volá a na to sa teším, lebo mňa hrozne bavia tieto veci. A hej, kľudne môžem urobiť akože taký viac dohĺbky storytime vec, neviem, vstup, hej. Môžem urobiť fucking animatik na niečo, alebo také goofy animácie, jak iní youtuberi, hej, musím kopírovať, lebo nie som originálna. Ale hej, no, tak toto je asi zatiaľ všetko. Neviem, môžem urobiť ešte video, že jak prebiehali moje game jammy, alebo ako prebiehali nejaké iné hodiny, alebo niečo tak, v takom zmysle. Alebo presne ešte viac do hĺbky ísť k tým skúškam, kde budem ukazovať reálne aj tie naše, akože tie moje známky, moje akože feelings, že kedy som čo mala, ako a tak ďalej. Čiže ak by to niekoho zaujímalo, tak kľudne nie je problém. No dobre, to je asi všetko, ja už neviem čo ďalej, idem sa vysrať a ukončujem to tu. Takže tak, no. Fajn. Snáď sa videjko páčilo. Je to prvé video, čo reálne robím.
Čiže musím využiť moju krásnu Elgato kamerku, webcam. Aj môj krásny mikrofón. I will stroke you. A hej no, tento koniec je už cringe, takže to nepozerajte už. Čo robíte so životom? Choďte preč. Fucking hell. Dobre, počkať, ukončím to jak fucking Gogo in his prime. Washa!